celkovo prostredie sa mi veľmi páči. Aj prístup lekárov je dobrý, teda všetko mi bolo komplexne vysvetlené. Klinika je veľmi pekná, veľmi pekné to tu je. Naozaj veľmi pekná klinika. Chcel som zmeniť trošku svoj život a chcel som, aby ma ľudia možno videli ináč, ako ma doteraz videli. Teda, aby som nemal riedke vlasy, primárne. A čo si od toho sľubujem? Určite narast sebavedomia. Predpokladám možno aj nejaký kariérny rast. Budem sa cítiť lepšie. Prvotne som veľmi nechcel ísť, nakoľko som sa bál a prišlo mi to také, že asi možno by som vedel lepšie tieto prostriedky aj investovať, zafinancovať, ale tak moja dlhoročná priateľka a snúbenica ma v podstate tak nepriamo presvedčila, by som povedal, že mám na to ísť. Celkovo ma oslovilo to, že majú garantovaný teda podiel tých vlasov, ktoré mi zostanú, čo je teda 90% a viac. Čo mi príde ako pozitívny výsledok. No, súčasne beriem aj do úvahy to, že je to v Maďarsku, čo mi asi najviac vyhovuje, keďže sa mi nechce veľmi kvôli tomu cestovať do Turecka asi. Tak čo som si pozeral cenu aj na Slovensku a teda v zahraničí, cenovo je to veľmi, veľmi dostupné, by som povedal, na to, že človek necestoval veľmi ďaleko. Toto je veľmi pekne zariadené, celkovo personál je milý, doktor sa mi veľmi pozdáva, vie to veľmi pekne vysvetliť, slušne sa so mnou rozprávať, to tu veľmi, veľmi milé a veľmi pekne by som povedal, veľmi uhladené. Samozrejme, že som mal obavy, je to nejaký zásah do môjho tela, ale tak na to, koľko ľudí to podstúpilo a úspešný výsledok malo, tak verím, že všetko dobre dopadne. Som rád, že to mám za sebou, tento prvý deň. Nebolo to také strašné, ako som si myslel. Bolo to miestami, dá sa povedať, príjemné. Bolo to lepšie, ako som čakal určite. Bolo to miestami hlavne, keď mi vpichovali ihlu do hlavy. To bolo veľmi, tak miestami nepríjemné, ale trvalo to v podstate dosť krátko. Ale zvyšok tej procedúry bol v poriadku. Teda po vpichu tých injekcií, ktoré mi mali akoby umrtviť tú časť hlavy, kde mi to bolo implantované, tak som aj zaspal. Mal som pustený Netflix a zaspal som. Teda väčšiu časť som prespal. Samotný ten vpich toho vlasu bol celkom príjemný. Na to, že som to mal mŕtvené, tak to bolo také... Ani som to nejako neregistroval a celkom ma to aj neviem prečo uspalo. Je to zvláštne, uspalo ma to. Pán doktor bol skvelý, občas zasrandoval. Mal som z neho dobrý pocit počas samotného úkonu. Lekár počas samotného úkonu komunikoval so sestričkou v ich jazyku, ale keď bolo niečo nutné ohľadom mňa, alebo respektíve, že som naznačil, že ma niečo bolí, aby teda reagoval, tak som len proste dal nejaké gesto, alebo som niečo povedal a hneď na to reagoval. A mali sme teda aj takú dohodu a predpokladám, že to robí asi stále, že pred samotným vpichom injekcie to oznámi. Pretože je to trošku také prekvapenie a občas to aj zabolí. Tak bolo príjemné od neho, že mi to povedal a že som sa na to nejak tak aj psychicky a fyzicky pripravil. A teda to, čo mi povedal pán lekár ohľadom procedúr, ktoré mám teraz aktuálne absolvovať, či už umývanie vlasov alebo aplikácia šampónu, tak mi to pekne vysvetlil a je mi to úplne zrejmé. No a teda manuál je celý v slovenčine, takže ma tam nič, predpokladám, že neprekvapí. Tak priamo pred zákrokom som sa opýtal pána lekára, že či môžem to hocikedy zastaviť, aby som napríklad mohol navštíviť toaletu. Takže tam nebol problém, ale viac menej som ani nemusel, keďže som aj prespal. A súčasne vybral som si na začiatku obed, ktorý mi celkom vyhovoval. Bolo to Gordon Blue s hranolkami a bolo to chutné. Myslel som si, že to bude aj dlho, naozaj že celý deň, ale ono to v podstate aj celkom dosť behlo. Celý tento deň. Hodnotím to pozitívne po prvom dni. Už zajtra viem, čo čakať od samotných procedúr, ktoré sa mi budú robiť.
Sme tu dnes druhý deň. Noc bola taká všelijaká, by som povedal, nakoľko prvotne som zaspal na posteli tak, že som si nedal vankúš a zaspal som na bruchu. Na čo som sa potom neskôr zobudil, že mal by som si teda sa lepšie na to nastaviť. Nemal som síce tú časť hlavy nikde položenú, ale hneď ako som si uvedomil, že už asi zaspávam, tak som si ten vankúšik dal a snažil sa tak zaspať, aby som tie časti hlavy mal čím najmenej s dotykom na vankúši. A bolo to, dá sa povedať, že v poriadku, keď som si uvedomil, že kde robím chybu a zvykol som si na to. A v rámci bolesti bola bolesť priamo včera po zákroku, približne tak pol hodinu po zákroku. Potom neskôr som už bolesti asi ani nemal. Menšie svrbenie alebo nejaký pocit pálenia, ale tak to som si veľmi nevšimol. Bolo to v poriadku, dá sa povedať. Tak o vlasy som sa staral tak, ako mi pán lekár povedal, čiže po zákroku som si priamo potom neskôr uplatnil roztok, ktorý si mám strikať každú hodinu a pol na oblasť pokožky, kde ten zákrok vykonali. A užil som lieky, ktoré mi predpísali, nechytal som sa hlavy primárne. Vyspal som sa, dá sa povedať, že dobre na to, čo som včera absolvoval. Dalo sa to. A pán lekár povedal teda, že môžem sa osprchovať, ale tak samozrejme som sa osprchoval iba čisto s hlavicou na miestach tak, aby som si to nejako vodou nepoškodil. Takže to bolo úplne v poriadku, vedel som sa osprchovať, teda okrem hlavy samotnej. Dnešný, včerejší deň boli v takom režime, že viac menej do obedu mi boli vlasy vyberané, tie, čo boli určené teda na transplantáciu na vrch hlavy. A potom následne po obede, ktorý som teda konzumoval toto priamo na klinike, mi boli vlasy transplantované do oblasti, kde vlastne sme to odkonzultovali s lekárom. Oba dní prebiehali takisto. Dnešný deň bol trošku náročnejší, nakoľko mi bolo teda transplantované vlasy do tejto časti, teda nad čelo. A to bolo trošku také už nekomfortné voči tej zadnej strane hlavy. Nakoľko ma to trošku viac bolelo, ale dalo sa to nejako prekonať a vedel som sa cez to preniesť. Aj sme mali tak rozumne nastavené pauzy, čiže už keď som mal pocit, že už je toho trošku na mňa veľa, tak priamo vtedy doktor povedal, že si urobím pauzičku a počas tej pauzy som teraz zregeneroval svoje miestnosti. Osobne som aj ja váhal, ale asi to bolo zbytočné, nakoľko nebol to taký zložitý proces, dalo sa to prekonať, naozaj to nebolo až tak bolestivé. Myslím si, že zubar je v mnohých prípadoch asi horší. A teším sa na výsledok. Verím, že budem spokojný a nebudem ľutovať to, že som sa takto rozhodol. Očakávam vlasy, ktoré som mal pred rokmi a že budem spokojný ráno, keď sa pozriem do zrkadla, že som toto rozhodnutie podstúpil a že teda som sa dočkal očakávaného výsledku. Samozrejme budem s vami zdieľať výsledky, ktoré ma čakajú v priebehu tohto a ďalšieho roka.